Trápi dieťa ostatných spolužiakov? Má skúsenosti s drogami? Učitelia vyberú deti, ktoré považujú za problémové. Do takejto tabuľky majú napísať číslo žiaka, no a k tomu všetko, čo o ňom vedia. No a do tejto tabuľky zas k číslam detí pripojiť aj ich mená. Ja ako rodič by som sa určite zaoberal myšlienkou, na čo sú komu informácie o mojom dieťati. Vychádza to z národného projektu Zistiť má, koľko problémových detí je v základných školách. Mnoho rodičov sa o prieskume dozvedá zrejme až v tejto chvíli. Vraj je to tak v poriadku a informácie o deťoch zostanú anonymné. Nebude tam figurovať s menami, bude zakodovaný číslom. A to číslo jednotlivého žiaka má za povinnosť uschovať najčastejšie v trezore. Pokiaľ nebude mať súhlas zákonného zástupcu, takýto zoznam nebudem poskytovať. Otázne je, dokedy bude menovitý zoznam detí v školských trezoroch, keď prieskum odhalí problém, až vtedy to vraj začnú riešiť. Pokiaľ sa ukáže, že by tie deti potrebovali konkrétnu starostlivosť, tak tam potom to vyžaduje samozrejme súhlas rodiča. Výsledkom národného projektu má byť prevencia a pomoc problémovým deťom. Celé to vyjde na asi 15 miliónov eur. Tie pôjdu z európskeho vrecka. No a táto suma je druhou príčinou hnevu učiteľov, bojujúcich o vyššie platy. Učitelia, ktorí v podstate ten prieskum robia, nedostanú nič. Organizátor projektu tvrdí, že je to povinné. Rezort školstva zas hovorí o dobrovoľnosti. Aby bolo aj na druhej strane zrkadlo toho, aký reálny záujem majú učitelia pracovať s novými dátami a s novými poznatkami. 15 miliónov eur má ísť napríklad na manažerské platy či technické vybavenie. A či bude projekt úspešný a budú mať z neho osoch predovšetkým deti, budeme sledovať. Zuzana Tyňová, televízia Markíza.